Takže ahojte všetci, no ako viete, každý som po nemocnici. Dneska ma prepustí. A dneska si iba balík ideme otvoriť, lebo ja som ešte unavená. A vidíte, moje hlasovky nie sú si najlepšie a chrbát ma bolí. Tak iba si to poďme ukázať, a čo mi porobili. No tak koberec sa ide, tak mi išiel. Nechce sa mi do toho balíku. Víte si zo mňa srandu. Ja už normálne v nemocnici mi volal ten kuriér, že idem do balík. No. Tak ja som musela rodine volať, že kuriér mi má prísť s balíkom. Takže nejako som to odbalila. No. Takže čo vám to dal? Mazem, a potom vám to ukážem. Hello, to čo má byť? Help me. To čo má byť? A toto je ten koberec teda. To som si objednala a pôjdem to asi potom dole ukázať mojej rodine. It's not that, som si dala koberec. Ale nejako je nakrivo. Tam to stoja na sluchatka. Som sa zľakala, že sa mi to tam nezmestím. Tak. A mám tu tento stojan, potom vám to ukážem, ako to vypadá so sluchatkami, lenže teraz tu nemám osoba sluchatka, lebo mám ich ešte v cestovke. A čo je toto? To je ten plagát. Ne, on mi ho pokrčil. Ja toho takže zabijem. On mi pokrčil plagát. Ja ho zabijem. On mi pokrčil môj rapšný plagát. Ja som si myslela, že to bude nejaké väčšie. Čo je? Oni dali na mňa pokrčené veci. To čo ten kuriér mi s tými vecami hádzal. Tak je to nejako takto vypadá. Nejaký deň si to tam poviem zrolovať a dám sa na stenu. Ale dole hlavne pôjdem ukázať túto bočinu. Ten koberec si ho dám pred dvere. A tu je ten bank. Budem sa musím mami opýtať, či máme vankúš v tejto veľku. Takže som späť. Ja som sa musela ísť teda niekoho opýtať tu v rodine, že prečo, alebo či sa mi to vlastne v tom balíku vlastne aj hrabalo, lebo fakt tak vypadalo na tom balíku. A krstná mi nakoniec povedala, že to bolo iba colníctvo. Takže som späť. A teda toto je ten stojan, ako vidíte. A tam si dám tie moje sluchatka. A teraz asi vy ste nevideli ten vlak. Teraz som zistila. Tak vám ho idem ukázať. Ale vidíte, to je taký chaos. Lebo ja som si ho rozbalila ten balík. Tak ja som si objednala oblečku na vankúš. Malo to byť... Ja som si myslela, že to je vankúš, lebo to bolo po vankúši, ale nakoniec je to obliečka. Ale písali iba toto, že to je vankúš. Nechápem, ale v pohode. Takže budem si musieť zohnať nejaký takýto vankúš, takéto veľkosti, lebo ja to takú nemám. Dáme si ukázať, jak sa používa teda toto písnutá vec. Takto si to položíš. Máš tu sluchatka. Ja si ich sem. A máš. Potom tu máme plagát. Tam sa ešte nalepila si. Pôjde to tu deska hore. Ale neviem, kde je. Ešte som nerozmýšľala. A ideme si ukázať tú trhnutú rožku. A takže toto bolo asi pre mňa celé video, ale možno ešte bude nejaký halu niekedy, neviem kedy. Ešte ideme predávať túto izbu vlastne niekedy, takže aj z toho bude video. Ešte zostriháva sa video z mojich narodenín. A ešte ten jeden house sa zostriháva teda. A tak... Užite si teda ešte dniček, môžete si pozrieť ďalšie videá a uvidíme sa na budúce. Čauky. Dá som povedať, príjmuj ma na stredu. Idem podpísať potvrdenie nejaký deň. Dobre, čaute.